Takže ahojte, ja som Vicky, Ja som Gabča. a v tomto videu vám ukážeme naše veci pre nášho potkana. Ako prvé tu je táto prenosná klietka, je to vlastne obyčajná klietka pre škrečky. My ju používame vlastne ako prenosnú, potkan je veľký, takže je to akurát pre neho prenosná klietka. Je bielo-modrá, plastový spodok a naozaj sa dá ľahko prenášať, lebo je veľmi ľahká. Keď ju prenášame, tak ji tam nasypeme zo pár pilín, dáme tam domček, pitítko a malú misku s dobrotami pre ňu. Ďalej tu je jej veľká klietka, je to vlastne oficiálna klietka, v ktorej býva. Vonka má koliesko, aby keď behá vonka, aby sa jej dalo ľahko kolieskovať, aby nemusela behať hore-dole. Potom tu je ďalej toto pitítko, je plastové, takže som ho dala z toho dôvodu vonku, aby ho náhodou nedohrízla. Ďalej tu je úplný vrch klietky. Je tu takéto ohryzávatko, je to vlastne tyčinka pre hlodavce a keď ju vlastne doje, tak vám ostane takéto drievko. To lepidlo sa dá jesť, je to vlastne jedlé lepidlo, ako sa používajú aj na torty, takže v pohode na ohryzávanie. Ďalej tu je tento domček, tiež tento dávame väčšinou do prenosky, pretože je plastový, obyčajný sivý, dá sa rozkladať, takže úplne superácky na prenos. Potom tu je ďalej takéto koliesko, obyčajné žlté, tiež plastové, rada sa na ňom veľmi kolieskuje a ja ho mám rada, lebo nerobí vôbec žiadny hluk, takže je to superácké. Ďalej tu je táto keramická miska, keramická z toho dôvodu, že potkany veľmi radi hryzu, hlavne plastové a nejako umelohmotné predmety. Má tam teda obyčajné semienka, jedlo pre potkany. Potom tu sú ďalej tieto drievka, na presun hore a dole. Dá sa s nimi tiež ľahko manipulovať, veľmi ľahké sú, žiadne ostré hrany. Toto je zaoblené, takže nehrozí, že by sa vášmu potkanovi alebo nejakému inému hlodavcovi, napríklad nejakej činčile alebo osmage, niečo stalo, takže úplne v pohode. Potom tu má ďalej tento domček. Má ho asi veľmi rada, lebo som je skúšala dávať aj ten iný, lenže nechcela v ňom vôbec byť. Takže tento sa asi nejako zapáčil. Tá látka, ako ste si už všimli, je to bielo obyčajné tričko, do ktorého sa ona rada zachúľuje, rada si ho ťahá vnúka do domčeka, takže tiež ho rada hryzie na obhryzávanie, takže úplne v pohode. Vnúka je Zoe, akurát spí asi. No a toto by bolo asi z klietky všetko. Vidíte, klietka je dosť vysoká, takže má dosť aj priestoru na lezenie. Ako ďalej tu sú veci pre potkany, podstielky, hráčky a jedlo. Ako prvé sú tu tieto dve keramické misky, sú plastové, takže Pekné krémové farby, ale najlepšie sú tie keramické, lebo tieto raz, dva rozhryznú a máme dve, lebo do tej naozaj prenosky, keď budeme mať tie druhého potkana, tak sa to tam bude hodiť. Ako ďalšie, tu máme jedlo pre potkany, ale najlepšie sú tieto originál pre potkany, lebo tie ostatné sú väčšinou tak prispôsobené pre škrečky, morčatá, zajace. Potom tu je ďalej takéto drievko, je to vlastne obyčajné drievko zvonka nájdené, alebo ak na dome máte drevo, teda kúrite ešte drevom, tak obyčajné drievko, obrúsite si ho, aby tam nemalo nejaké ostré hrany a tiež dobre na obhryzávanie. Potom tu sú ďalej tieto slúchatka, totálne zdeformované, mama sa s nimi už hrála, radi sa s ňou naťahujeme, lebo ona to vlastne rada naháňa, rada sa na tom nervuje. Ďalej tu sú tieto hobliny. Ja hobliny nepodporujem, lebo nie sú veľmi vhodné pre potkany, lebo sú tam malé častice, ktoré by mohol vdýchnuť. Ale preto, lebo teraz máme takú klietku, v ktorej sú také mriežky na vrchu, aby nebola úplne v pilinách, tak je to dobré, lebo to ani veľmi nesmrdí, takéto savé piliny sú dobré. Tak ako ďalšie, tu máme takú plachtu pre ňu, ktoré ona má rada, čo má aj v domčeku. Obyčajné biele tričko, ktoré si kľudne môžete vystrihnúť starého ocinového trička, alebo keď ste boli malí a už je vám to malé a nemusíte to zádzovať, tak je to dobré pre vášho potkana a je to aj dobre teplé. Ďalej tu máme ešte toto vedierko, vlastne do ňoho dávam väčšinou piliny. Aj také drevené, čo sú tiež také savé piliny, tam dávam väčšinou, je to lepšie, aj keď idete napríklad na dlhšie, tak je to dobrá taká prenoska pre piliny alebo pre nejaké jeho veci. Takže
My sa s vami lúčime. Lúči sa s vami aj Zoe. Ďakujeme za zhodnutie, každý like poteší a dúfame, že sa vám toto naše prvé video páčilo a dúfame, že sa vám budú páčiť aj ďalšie a určite to budú zaujímavejšie videá aj s našim potkanom. Za chvíľu sem pribudne ďalší. Tak, majte sa. Ďakujeme za každý like. Čaute.